Dneska sa budeme baviť o Bermudskom trojuholníku. Nákladná loď Marine Sulphur Queen s dĺžkou 142 metrov s nákladom 15 tón rozstavenej síry zmizla bez stopy začiatkom februára 1963. Zmizla pri ceste z Texasu do Virginii. Na palube lode bola v čase zmiznutia posádka 39 mužov. Nebol zaznamenaný žiadny pokus o rádiové volanie o pomoc. Pátranie pobrežnej hliadky skončilo bezvýsledne. Neboli objavené žiadne kusy lode, kusy posádky ani síry. Ako predpokladaná príčina zmiznutia je búrka, otrávenie ľudí zo síry, únos Kubáncami alebo rozlomenie trupu lode. Za najpravdepodobnejšie vysvetlenie udalosti sa pokladá búrka. Slávny let 19 v podstate spustil špekulácie a dohady o existencii nebezpečného a mystického Bermudského trojuholníka. Let 19 sa často označuje ako hliadkovanie, ale jeho účel bol úplne iný. Išlo o cvičný let, počas ktorého mala posádka 5 lietadiel amerických torpédových bombardérov Grumman TBM Avenger so 14 mužmi na palube zhodiť torpéda a vrátiť sa na základňu. Išlo o rutinný navigačný výcvik, ktorý prebiehal úplne plánovaným spôsobom a bez problémov až do momentu návratu na námornú základňu, kam 5. decembra 1945 nedorazilo všetkých 5 lietadiel. Teraz ideme na teórie. Prvá teória je, že pod Bermudským trojuholníkom sa nachádza Atlantída, lebo ako všetci vieme, Atlantída bola veľmi vyspelá. Používali magnety a kryštály miesto elektriny. To by vysvetľovalo rušenie kompasov, ale potápanie lietadiel a lodí nie. Druhá a posledná teória. Na morskom dne sa uvoľňuje metán a stúpa postupne sa do zväčšujúcich bublinách na hladinu. Loď stratí tlak a potopí sa. Pri lietadlách je to podobné. Keď letí lietadlo nad morom a nikde nie je zem, je ťažké zistiť skutočnú výšku bez prístrojov. Takže keď lietadlo obklopí bublina metánu, začne padať. To je všetko z dnešného videa, takže čau.